Španielská polícia zadržala 5 ľudí. Na internete sa vydávali za amerického herca Breda Pitta. Milovala by si ma napríklad, aj keby som len Michal Satmári, hej? No, Mišo, už sa bráň. Ak vám teda napíše osoba, ktorá sa podpíše Tomáš Hudák, že potrebuje peniaze a že za ne urobí čokoľvek, je to naozaj o 7. Dnes o 22.30 na Jojke.